Dobrý deň, ja sa volám Marek Semelbauer, pracujem na Ústave zoológie Slovenskej akadémie vied a venujem sa hmyzu. U mňa bude aj moja prednáška. No, ako entomológ by som chcel vám približiť, že na čo je ten hmyz vlastne dobrý, pretože tvorí obrovskú časť rozmanitosti živého sveta, ale zároveň veľká časť ľudí vlastne vôbec netuší, že aký je jeho význam. Jedna z najzrozumiteľnejších a najznámejších vecí je samozrejme opeľovanie, tak ako to ukazuje tu na táto včielka, ktorá tu chodí, ale okrem nich robia ešte ďalšie zaujímavé veci, ako napríklad dekompozičná služba, to je v istej forme upratovanie. A potom je to ešte biologická kontrola, to znamená odstraňovanie alebo kontrola nejakých nežiaducích organizmov. No a posledný význam je samozrejme ochranársky, znamená, že mnoho druhov hmyzov je v súčasnosti ohrozených a potrebujeme sa o ním sa cieľene starať o to, aby prežil. Čo sa týka opeľovania, tak najznámejším opeľovačom vôbec je samozrejme včela medonosná. Všetci ju dobre poznáme, pretože je to pre nás zdroj hodnotných produktov. Teda veľmi známy je výrok, ktorý sa prisudzuje Albertovi Einsteinovi, že bez včiel by ľudia umreli za 4 roky. Ale pravda je, že to nie je vôbec také jednoznačné. Najväčší omyl, ktorý sa tohto výroku týka, je ten, že väčšina ľudí si pod slovou včela predstaví práve tú včelu medonosnú. Pravda ale je, že včiel máme na svete o mnoho viacej druhov. Dohromady ich je asi 20 tisíc, z toho na Slovensku niekoľko stoviek. Odhadujeme ich, že ich je niečo vyše 600 druhov. No a tie sú takisto veľmi dôležité opeľovače, veľmi významné. Druhou skupinou opeľovačov sú napríklad muchy. Je to jedna z najviac prihľadaných skupín opeľovačov. Častokrát kvôli tomu, že veľká časť z nich napodobňuje svojim výzorom treba čmeliaky alebo včely a veľa ľudí ich potom jednoducho prehliadne a vôbec si nie je vedomá toho, že to, na čo sa dívajú, nie je včela medonosná, ale je to vlastne nejaký druh pestrice alebo niečo podobné. No a medzi menej známe opeľovače patria potom ešte chrobáky a motýle. Je dôležité si uvedomiť to, že každá z týchto skupín má svoje špecifika. Treba pre motýle platí, že majú takýto dlhý cuciak, ktorým navštevujú kvety, ktoré majú predovšetkým nektár hlboko uložený na dne kvetu. Hej, keď si pozrieme tento kvietok, tak vidíme, že je veľmi hlboký a vlastne ten nektár sa nachádza až tu, v tejto spodnej časti. Naopak, napríklad chrobáky žiadny cuciak nemajú a väčšinou ich zaujíma skôr peľ a to znamená, že preferujú najmä kvety, ktoré sú takto akoby otvorené, sú plitké a ten peľ je voľne dostupný. Toto platí aj všeobecne pre kvety. Pokiaľ sa na tú istú vec pozrieme z hľadiska kvetov, tak vidíme, že rôzne druhy kvetov majú rôzny výzor, majú rôznu farbu, orientáciu, čas kvitnutia a napríklad aj vôňu. No a to nám môže naznačovať, že rôzne druhy kvetov sa snažia upútať rôzne skupiny opeľovačov. Jeden zo základných spôsobov, akým si tie kvety medzi sebou tých opeľovačov delia, je hĺbka toho uloženého nektáru, ako som už vravel. Toto je kvet nevedze a je to vlastne súkvete. Nie je to jeden kvet, ale skladá sa z mnohých kvietkov a každý ten kvietok je vlastne rúrka, na dne ktorej sa nachádza kvapka nektáru. No. Typickým opeľovačom takýchto kvetov sú motýle, čo som už vravel, ale okrem toho napríklad aj čmeliaky alebo včela medonosná. Iný typ kvetov má napríklad, toto je divá mrkva. V podstate rovnaký typ kvetu majú aj naše kultúrne rastliny, akože mrkva, petržlen, paštrnák a tak ďalej. Opäť je to súkvetie, to znamená, že toto drobné sú jednotlivé kvietky, ktoré sú veľmi plitké a otvorené a sú voľne dostupné pre v zásade akýkoľvek hmyz. A dominantným opeľovačom takéhoto typu kvetu sú muchy a chrobáky, tak ako to vidíme práve aj na obrázku. No, pravda je, že príroda je ale inak veľmi komplikovaná a tie vzťahy sú veľmi navzájom prepletené. Čo má ukázať tento obrázok? By ste sa v ňom lepšie zorientovali, tak tento stĺpec ukazuje rôzne druhy opeľovačov, ako sme si ich predstavili, že tu včely, motýle, muchy a chrobáky. No a v dolnej časti sú kvety. Každý obdĺžniček predstavuje nejaký konkrétny druh kvetu a tie modré čiary zodpovedajú spojeniu, hej, že treba, že tento druh navštevuje tieto a tieto kvietky. No a hrúbka tých čiar ukazuje to, že ako je ten, ktorý druh kvetu preferovaný, alebo aká je silná väzba medzi príslušným opeľovačom a jeho kvetinou. No a červenou je vyznačená včela medonosná. No a vidíme, že včela medonosná opeľuje iba 5 kvetov z 15 prítomných. Znamená, že akoby pokiaľ by náhodou na tejto konkrétnej lúke, predstavím si, že to vlastne zobrazuje vzťahy medzi opeľovačmi na lúke, náhodou vymeral, tak by sa v zásade nestalo nič. To platí aj pre ostatné opeľovače.
To platí, že nie je jeden druh opeľovača, ktorý by bol taký dôležitý, že vlastne nenahraditeľný. Takéto typy vzťahov sú v prírode samozrejme prítomné, ale sú extrémne vzácne. V zásade platí, že celé to spoločenstvo opeľovačov je veľmi bohaté a je zároveň relatívne odolné proti vymieraniu. Znamená, že pokiaľ stratíme, hej, 1, 2, 3, 5 alebo aj 20 druhov, na výslednom opeľovaní celého toho spoločenstva to nebude mať až taký veľký dopad, ako si trebárs predstavujeme. A teda pre biodiverzitu je dôležité práve to spoločenstvo opeľovačov. Nestojí to všetko na práci jediného opeľovača, už vôbec nie na práci včiele medonosnej. Zaujíma nás teda okrem prínosu pre voľnú prírodu, akože kvietky, orchidee a podobne, nás zaujíma práca opeľovačov pre nás ľudí, čo je príspevok, teda na, práve máme na mysli zeleninu a ovocie, ktorá je závislá od práce opeľovačov. Toto napríklad zvieratko, ktoré tu vidíme, je to mucha, aj keď na prvý pohľad by nám pripomínala práve nejakú včelu alebo možno čmeliaka. Je to pestrica, je to jedna z tých much, ktoré veľmi presvedčivo napodobňujú iné skupiny opeľovačov, ako napríklad tie včielky. A tento kvietok je to pažitka. Ako sme si vraveli, tak je to súkvetie, má relatívne drobné kvety, ktoré majú voľne dostupný nektár práve pre muchy a ďalšie opeľovače. To znamená, že práve cibuloviny a niektoré ďalšie plodiny, ako zelenina, akože mrkva, petržlen, zeler, kmín alebo fenikel, sú opeľované predovšetkým muchami. No a naopak, pokiaľ sa pozrieme, že kto neopeľuje tieto kvety, tak sú to práve tie dlhojazyčné opeľovače, ako včela medonosná, čmeliaky a napríklad aj motýle. Iný pekný príklad na také akože veľmi tesnú väzbu na nejaký konkrétny typ opeľovača je kvet rajčiny. Hej, pravda, všetci rajčiny poznáme. Toto je jeho kvietok. Vyzerá, že je taký celkom akoby otvorený. To znamená, že mohol by byť dostupný práve pre tie muchy, ale nie je to celkom tak. Musíme si predstaviť, že toto sú peľnice. A tie peľnice nie sú otvorené ako u ostatných druhov kvetov, ale je to vlastne taká rúrka. Predstavíme si niečo ako pivnú fľašu, vnútri ktorej sa nachádza ten peľ. A na to, aby sa ten peľ dostal odtiaľ von, musí niekto tým kvetom alebo tú peľnicou zatriasť. No a teda to znamená, že tento kvet vyžaduje špecifický typ opeľovania, ktorý sa volá sonikácia a ovládajú ho napríklad čmeliaky. Prebieha to tak, že čmeliaček priletí na kvietok, zahrizni sa do toho kvetu a akoby naprázdno zabzučí hrudným lietacím svalmi. No ono to aj počuť, pokiaľ budete pozorovať čmeliaka niekedy, tak začujete také tenučké, že bz, bz, akoby. No a to je presne to, kedy sa uvoľňuje peľ z peľníc týchto rajčín. No a opäť, pokiaľ to porovnáme so včelou medonosnou, tak včela medonosná túto techniku neovláda, a to znamená, že nedokáže opeľovať napríklad rajčiny, ale aj mnohé iné plodiny, ako napríklad čučorietka, baklažán, čierne korenie a tak ďalej. Takže je ich viacej. A tento poznatok samozrejme využívame aj komerčne a práve čmeliaky sú využívané na opeľovanie skleníkových rajčín a niektorých ďalších plodín, treba za jahôd a tak ďalej. Takže opäť včela medonosná v tomto prípade nehrá prakticky žiadnu úlohu a môžeme si ju pokojne vynechať. No, toto je kvet kakaovníka. Kvietky sú v skutočnosti veľmi drobučké a nemajú takmer žiadny nektár, čo opäť znamená, že nelákajú hociakého opeľovača a predovšetkým včela medonosné majú radi kvety, ktoré poskytujú veľa nektáru. To znamená, že opäť kvety kakaovníka si prakticky nevšimajú a nevšimajú si ho ani čmeliaky a dokonca ani motýla ďalšie. Opeľovačom týchto kvetov sú pakomáriky. Pakomárik je takýto vlastne blízky príbuzný komára, ale nie je to teda komár. Blízky príbuzný samičky, podobne ako samičky komárov, cicajú krv, buď teda z cicavcov alebo z hmyzu, ako je tuto na obrázku. A sú to zároveň jediné opeľovače kakaovníka. Takže za čokoládu vďačíme v zásade takýmto inak v zásade obťažujúcim skupinám hmyzu. No, takže sme si ukázali, že včela medonosná nedokáže opeliť všetky druhy kvetín, ale okrem toho stále existuje veľká skupina ovocia a zeleniny, ktorú teda včela medonosná dokáže opeliť. No a zaujímalo by nás, alebo teda zaujíma nás samozrejme z praktického hľadiska, aký veľký je príspevok včele medonosnej k týmto plodinám v porovnaní s voľne žijúcim hmyzom. No a túto vec skúmali vedci viac menej urobili teda veľmi ambiciózny výskum a všetky tieto koláčiky, ktoré vidíme, tak sú vlastne poľné systémy, pričom farba nám ukazuje to, že tá purpurová sú voľne žijúce opeľovače a zelená farba je včela medonosná. Znamená, že
získali obrovský súbor dát, ktorý nám ktorý má teda veľkú výpovednú hodnotu o tom, k tomu, aký význam je včiel medonosných voči ostatným opeľovačom. No, výsledky toho výskumu boli nasledovné. Tieto modré bodky nám ukazujú to, že aká efektívna je včela medonosná pri prenose peľu. A vidíme, že teda toho peľu dokáže preniesť o mnoho viacej ako voľne žijúcich hmyz. Ale pokiaľ sa pozrieme na následnú tvorbu plodov, pretože to je ďalší dôležitý faktor pri opeľovaní, tak vidíme, že to vlastne dopadlo presne naopak, že voľne žijúcich hmyz je o mnoho efektívnejší ako včela medonosná. Všimneme si aj ten veľký rozdiel, že z opelenia včelou medonosnou málo kedy vzíde nejaké ovocie a naopak pri opelení voľne žijúcim hmyzom to ovocie alebo zelenina príslušná vzíde prakticky vždy. A týka sa teda podín, pre ktoré si je včela medonosná vhodný opeľovač. Niektoré menšie čiastkové výskumy prišli napríklad so zaujímavým výsledkom, že napríklad príspevok včela medonosnej k opeľovaniu čerešni alebo jabloní bol viac menej rovný nule. Je to veľmi zaujímavý poznatok pre nás a je v priamom rozpore s tým, čo si veľká časť ľudí na Slovensku a poťažmo aj v iných krajinách určite myslí. A tento rozpor je daný tým, že včela medonosná početne častokrát dominuje. Hej, vďaka tomu, že máte obrovské včelstvá, ktoré majú ten známy včelí tanček, pomocou ktorého dokážu si predávať informáciu o tom, že kde sú nejaké dobré zdroje potravy, tak častokrát to vyzerá tak, že takmer jediný druh včely, ktorý na tom strome ovocnom, jabloni alebo na čerešni je včela medonosná. Ale napriek tomu z opelenia tohto pomocou včely medonosnej nevzíde ovocie. No dobre. Takže treba si uvedomiť toľko, že to, že nejaká včela si sadie na kvet, tak neznamená, že ho nevyhnutne opeluje. A zároveň nám to ukazuje, že práca voľne žijúcich opeľovačov je teda o mnoho kvalitnejšie ako v prípade včely medonosnej. No, ďalšia vec, ktorá nás zaujíma, je príspevok včely medonosnej k celkovej produkcii potravín, pretože efektivita je jedna vec, aj ukázali sme si, ale napriek tomu celkový príspevok toho voľne žijúceho hmyzu nemusí byť až taký veľký. No a ďalšia skupina vedcov urobila zaujímavú vec, že sledovali to, ako sa mení rozloha hmyzoopelivých plodín, to sú tie sady jabloní a čučoriedok a treba v tropických krajinách napríklad kešu, ktoré je takisto opeľované hmyzom a zároveň včelostie. Vidíme, že od roku 1960 početnosť včelstiev zrástla zhruba o 50%. To znamená, že sa nám početnosť včelstiev približne zdvojnásobila. Toto na chvíľočku odbočím od problematiky opeľovania. Hlavne teda v Strednej Európe a aj v Severnej Amerike majú včelstva veľké zdravotné problémy a veľká časť včelári každoročne zaznamenajú pomerne veľké úhyny. No lenže na celkovej početnosti včelstiev sa to v zásade nejako neprijaví, pretože včelári si tie uhynuté včelstva jednoducho nahradia tým, že ich dokážu pomerne efektívne množiť. A teraz z globálneho hľadiska sa tieto uhyny na početnosti včelstiev vôbec neprijavujú. V absolútnych číslach je početnosť včelstiev zhruba okolo 100 miliónov, je zhruba od tých počiatočných 50 miliónov po dnešných takmer 100 miliónov. Znamená, že chovaných včelstiev sme nikdy nemali menej. Ich máme úplne najviac, odkedy ich vlastne chováme. A teda z hľadiska toho, že či včela medonosná vymrie alebo nevymrie, tak dá sa celkom jednoznačne povedať, že dnes je to riziko vôbec najmenšie, odkedy tie včely chováme. Hej, čo zároveň neznamená, že včela medonosná nemá žiadne zdravotné problémy. A je to vec, ktorej sa treba samozrejme venovať, ale vyhynutie včela medonosným rozhodne nehrozí. No a teraz sa vrátime späť k tomu opeľovaniu. No a pokiaľ by sme predpokladali, že včela medonosná je kľúčová pre limitujúcim prvkom pre produkciu hmyzoopeľových týchto vecí, ako ovocia a zeleniny, tak by to znamenalo, že rozloha tých plodín by nemala rásť o mnoho rýchlejšie ako počet včelstiev. Lenže vidíme, že nič také sa nedie. Ešte do roku 1990 to bolo tak akože približne proporcionálne, lenže po 90. roku vlastne rozloha týchto plodín, ovocia a zeleniny prudko vzrástla, čo znamená, že teda celkom presvedčivo ukazuje, že hlavný podiel na tom celom majú v skutočnosti voľne žijúcich hmyz. Koľko presne to je, percentuálne nie je úplne jednoduché vyjadriť. Jedna napríklad štúdia z Anglicka odhadla, že celkový príspevok včelstiev
k produkcii ovocia a zeleniny je okolo 30%. Hej, pokiaľ sa to isté týka napríklad aj Slovenska, teda viac menej celé Európy, tak to znamená, že čo sa týka toho najhodnotnejšieho, najhodnotnejších potravín, ako jablka, oriešky, niektoré mandle a podobne, tak sme ešte stále, a napriek teda vysokému stupňu industrializácie, závislí od práce voľne žijúceho hmyzu. Čo by som bol teda veľmi rád, keby sme si zapamätali a túto vec si cenili, že včela medonosná nie je ani náhodou jediný náš opeľovač, nie je ani najefektívnejší a čo je ešte dôležitejšie, ľubovoľným počtom tých včelstiev nedokážeme nahradiť prácu tých voľne žijúcich opeľovačov. Práve kvôli tomu, že mnohé druhy plodín napríklad včela medonosná vôbec nedokáže opeliť a tie, ktoré dokáže opeliť, tak je tam veľmi neefektívna. Takže toľko k opeľovaniu. Vďaka tomu, že je to veľmi pekná téma, tak veľká časť výskumu sa touto sa opeľovaním veľmi rada zaoberá. Okrem opeľovania je ešte dôležitá ďalšia funkcia, teda ďalší príspevok k akože blahobytu v úvodzovkách ľudskej spoločnosti je dekompozičná služba. Inak by sa to dalo nazvať aj ako upratovanie, pretože každý rok vznikne nejaký odpad. Je organický, väčšinou povedzme lístie spadané zo stromov na jeseň a tak ďalej. A to sa jednoducho musí rozložiť, pretože inak by sa veľmi rýchlo minula tá zásoba organickej hmoty, ktorá je k dispozícii. A teda je to jedna z najdôležitejších funkcií alebo jedna z najdôležitejších služieb, ktorú nám príroda zabezpečuje. Veľmi pekný príklad na to je napríklad, pokiaľ sa pasú kravičky voľne v krajine, tak samozrejme nechávajú po sebe nejaké výlučky, že? Hlavne to lajná. A kravičky teda vyprodukujú takýchto lajn zhruba 5 za deň. A štandardne to funguje tak, že tie lajná niekto odstráni a viac menej bez ozvyšku sa akoby stratia. A väčšina ľudí vôbec teda nevie, že by sa takéto niečo v zásade dialo. Práve preto, že sa tie lajná ako keby strácajú bez nejakého našeho príspevku. Zaujímavé je, že toto isté si ľudia mysleli aj v Austrálii, kde teda samozrejme si Austrália, teda pôvodne Európania samozrejme priniesli zo sebou aj kravy a začali ich tam pásť. No a niekedy v 70. rokoch sa stalo, že tých kráv už tam bolo okolo 30 miliónov. No a v prepočte týchto 30 miliónov kráv vyprodukovalo ročne asi 33 miliónov tón trusu. No a normálne by sa ten trus mal rozložiť, lenže v Austrálii sa práve toto nedialo. Hej, túto prácu na Slovensku a v Európe a v iných častiach sveta robia lajniaky, ktoré samozrejme žijú aj v Austrálii. Lenže problém je v tom, že austrálske lajniaky sú prispôsobené na trus vačkovcov, ktorý je výrazne odlišný. Hej, trus vačkovcov pripomína skôr také pelety, je veľmi suchý a tvrdý. No a krávsky trus, keď je čerstvý, je naopak veľmi vlhký. No a to znamená, že tieto lajniaky neboli schopné prijať akoby tento alternatívny zdroj potravy a viac menej si ho nevšimali. To vedlo k dvom závažným dôsledkom. Jeden z nich bol ten, že pasienky neboli čisté, sa zanášali trusom, ktorý sa rozkladal veľmi pomaly. A zároveň všetci vieme, že v krávskom truse, krávsky trus alebo výlučky a výkaly vo všeobecnosti lákajú muchy. No a niektoré druhy much, ako napríklad táto, toto je bodavka, vidíte, že má takýto dlhý cuciak, oni sa v tých krávskych lajnách aj rozmnožujú. Tam náže na nich kladú svoje vajíčka a larvičky sa živia týmto krávskym trusom. No a jedno krávské lajno dokáže vyprodukovať, v prípade, že sa ho lajňaky vôbec nedotknú, zhruba 2-3 tisíc much. Takže pokiaľ tých lajn bolo akože desiatky, teda milióny tón, no tak produkcia much bola tomu adekvátna. No a tieto muchy, teda nielen bodavky, ale mnohé ďalšie, sa namnožili absolútne bezprecedentným spôsobom a dokonca robili také akoby výlety do mesta, kde na jedného človeka pripadalo snáď desiatky alebo až stovky much. No teda bolo to pre Austrálčanov samozrejme veľmi nepríjemné a museli sa tým seriózne začať zaoberať, pretože by to bol vážny ekonomický aj spoločenský problém. No a prišli teda na to, že v čom je problém. Ja už som to viac menej prezradil. Problém bol v tom, že v Austrálii chýbali správne druhy lajňakov. No a tieto lajňaky si oni teda doviezli, prevažne z Južnej Afriky, ale napríklad aj z Európy. A takto by to malo vyzerať v zásade na štandardnom slovenskom pasienku, že keď odkryjete to lajno, tak tam bude napríklad takéto diery. No a to sú diery, ktoré spravil takýto pekný chrobáčik.
Tak na Slovensku je relatívne vzácny, ale je to teda pekný zástupca, má taký nápadný roh, samičky sú bezrohé. Ešte poviem, že ten roh má kvôli tomu, že s ním zvádza, súbuje s inými samcami, podobne ako nosorožce. No a tieto lajňaky teda sa živia tým trusom. Robia to tak, že tie diery, čo ste videli, tak na ich dne sa nachádza taká veľká dutina, do ktorej prenesú hrudu trusu zhruba veľkú ako pesť. To znamená, že to je ten trus, ktorým sa živí larva toho lajňaka a ktorý nemôže použiť na svoj vývoj larva tej muchy. To znamená, že predstavujú pre nich priamu potravnú konkurenciu. Okrem toho, lajňaky tým, že vlastne v tom truse sa všelijako hmíria a rýpú sa v ňom a tak ďalej, tak priamo zabíjajú larvy múch alebo vajíčka a spôsobujú ich priamu mortalitu. Okrem toho je tam ešte ďalšia zaujímavá vec a to je, že lajňaky na svojom tele prenášajú roztoče, ktoré sú dravé a ktoré takisto ničia larvy týchto múch a ich vajíčka. No takže lajňaky plnia viacero dôležitých funkcií a to znamená, že jednak udržujú tie pasienky čisté tým, že tie lajna prenášajú pod zem, čo je veľmi dôležité aj pre rastliny, ktoré na tých pasienkoch rastú, pretože tam sú dostupné pre korienky týchto rastlín. No to potom znamená, že tie rastlinky tak lepšie rastú, lepšie sa im darí a treba poskytujú výživnejšiu pašu pre dobytok. No a druhá vec, ktorú robia zároveň, je tzv. Biologická kontrola. To znamená, že svojou aktivitou, okrem toho, že čistia pasienky, regulujú početnosť trápičov alebo škodcov. No to je zároveň aj teda tretia dôležitá funkcia, ktorú pre nás plní hmyz. A teda v predošlom príbehu tie muchy robili toho zlosina, ktorý nám robí zle a ktorého potrebujeme nejakým spôsobom regulovať. Ale treba hneď povedať, že much je obrovské množstvo druhov. Stretli sme sa už s pestricami, ktoré napodobňujú včely napríklad. Toto sú ďalšie pestrice, ktoré trošku by vám pripomínali pravdepodobne skôr nejakú osu alebo niečo podobné. Dajú sa veľmi ľahko spoznať podľa toho, že vytvárajú, teda, že dokážu sa takto znášať, viac menej stať akoby rovno vo vzduchu, podobne ako vrtuľník. Takže a sú relatívne bežné. A okrem toho, že sú tu opeľovače, tak sú zaujímavé zrovna táto pestrica pruhovaná, je zaujímavá tým, že jej larvy sa živia vožkami. Vožky sú významný škodca v poľnohospodárstve, že aj v záhradkách, pokiaľ majú rodičia náhodou záhradku, tak určite viete, že vožky dokážu narobiť záhradkárom celkom starosti. No a je výborné vedieť, že niektoré muchy, toto je vlastne larva pestrice, vyzerá trošku ako huseníčka, čo sa vám môže stať, že ju vlastne neurčite správne. Napríklad mne sa stalo, že niekto ma raz otravoval s tým, že má na ruži má nejakú husenicu a že aby som ju dal preč, tak som sa na to prišiel pozrieť a ukázalo sa, že to bola larva pestrice, ktorá jej práve že robila tú akoby funkciu, tá robila pomoc a žrala tieto vožky. No tá larva tej pestrice to robí veľmi zaujímavým spôsobom. Ona sa akoby prechádza po rastlinách a keď narazí na nejakú vožku, tak ju chytí do úst a dvihne sa s ňou akoby do takej polohy asi ako kobra a vlastne vo výške ju vycucne a potom ten prázdny obal vožkový zahodí preč. Trošku nevýhodou pri pestriciach je to, že sú aktívne hlavne za súmraku. A to znamená, že ich bežne neuvidíte. Alebo tak ľudia samozrejme vychádzajú von najčastejšie vtedy, keď je slniečko a keď je pekne, lenže pestrice vtedy práve aktívne nie sú. A to nás môže zvádzať k tomu, že vlastne tam žiadne pestrice nie sú a že nič nerobia a že vlastne by sme mali tú záhradu postriekať, ale vlastne to nie je také jednoduché. No, zaujímavá otázka teda je, že ako veľmi významné sú práve tie pestrice. A pekná ukážka na toto pochádza z Anglicka. Som nespomenul, že pestrica pruhovaná, tú, ktorú sme videli na tom prvom obrázku, je sťahovavý druh, podobne ako lastovička. To znamená, že keď je jar, tak sa vydá na sever, tam sa akoby namnoží, obráti si jednu generáciu a potom sa na jeseň vracia späť. No a v Anglicku robili veľmi zaujímavý výskum, kde tieto pestrice sledovali pomocou špeciálneho entomologického radaru. Prečo museli používať radar? Nebolo to kvôli tomu, že by tie pestrice sa nedali vidieť, bolo to kvôli tomu, že tie pestrice lietajú vo veľkej výške. To znamená, že radovo niekoľko stoviek metrov, tie úplne najodolnejšie letia vo výške zhruba 1 kilometra. To znamená, že zo zeme sa tieto pestrice vôbec nedajú spočítať, respektíve nedá sa vizuálne zistiť, koľko ich v skutočnosti letí ponad tú krajinu. No a na to teda použili ten radar. No a výsledky boli teda, priznám sa, aj pre mňa veľmi, veľmi prekvapivé.
Táto červená čiara zobrazuje jarnú vlnu migrácie, kde prišlo do Anglicka zhruba pol miliardy pestríc. Prepočte na tony je to zhruba pol tony, pardon. Nie, pardon, v prepočte na hmotnosť je to asi 10 tón, čo je teda veľmi veľké množstvo. No a potom sa teda tam namnožili, obratili tú jednu tú generáciu a počas jesene, čo je tá modrá čiara, aj počas jesene sa zase vrátili späť do južnej Európy. No a priemerná hodnota tej spätnej migrácie je zhruba 20 tón, aj to znamená asi 1 miliarda jedincov, čo znamená, že tá populácia sa v tom čase približne zdvojnásobila. Dôsledkom toho bolo, že teda pestrice počas tohto času zožrali trilióny vošiek a opelili pravdepodobne ďalšie miliardy alebo milióny kvetov. A teda ich význam je v skutočnosti obrovský, hoci je prehliadaný, pretože nám nie je taký zjavný. Okrem toho ešte sa vrátim na chvíľočku k opeľovaniu. Pestrice, vďaka tomu, že sú niektoré teda druhy, ako táto pestrica pruhovaná, je migrant, znamená, že pre opeľovanie má odlišný význam, ako majú včely. Včeličky sú totiž to väčšinou sedentárne, to znamená, že žijú na jednom mieste, majú tam svoj domček a vlastne keď opeľujú kvety, tak vylietajú iba niekoľko 100 metrov od tohoto domčeka. Hej, v prípade väčších včiel to môže byť viacej. Včela medonosná lieta tak do 10 km od svojho včelieho úla. Takže pestrice počas svojej migrácie prekonávajú rádovo tisíce kilometrov a vlastne prenášajú ten peľ naprieč kontinentom. Hej, to vedie k tomu, že vďaka tomu pestrice prepájajú populácie kvitnúcich rastlín v celej Európe a vďaka tomu môžu napríklad aj malé izolované populácie celkom dobre prežívať, že nestratia svoju genetickú rôznorodosť vďaka tomu. Takže význam pestríc je opäť obrovský, jednak teda, čo sa týka biologické kontroly, treba si uvedomiť, že tieto čísla sa netýkajú všetkých pestríc, týkajú sa iba jedného druhu. Hej, opäť v Európe žije niekoľko stoviek druhov pestríc a teda ich celkový význam k kontrole napríklad vošiek musí byť obrovský. No a ešte hneď poviem, že okrem pestríc existujú mnohé ďalšie skupiny múch a ďalšieho hmyzu, ktorých sú tisíce druhov, ktoré robia v zásade to isté, len teda opäť väčšinou je to neviditeľné pre ľudí a je veľmi ťažké takéto veci získať a odhadnúť nejakým vedecky dôveryhodným spôsobom. Takže dozvedeli sme sa, že čo všetko pre nás hmyz robí, veľmi dôležité, pravili sme si tri základné funkcie, a to je opeľovanie, dekompozícia a biologická kontrola. No a otázka je, že či môžeme aj my pre ten hmyz niečo robiť a či to vôbec treba. Tak či je treba, tak odpoveď je, že určite áno, pretože sa nám postupne hromadia príklady k tomu, že hmyzu nám ubúda. Týka sa to predovšetkým z Európy a Severnej Ameriky. To sú zároveň dve najlepšie preskúmané územia z tohto hľadiska. Čo sa týka tropických oblastí, tak tam sú tie informácie veľmi kuse a hlavne teda údaje, ktoré by sa týkali dlhšieho časového obdobia. Nicmene to vyzerá, že tie funkcie, ktoré nám ten hmyz poskytuje, tak sú skutočne ohrozené. Treba si uvedomiť, že ohrozené sú tie skupiny, ktoré sú užitočné, znamená, že škodcom nič takéto nehrozí. Podobne ako vožky, vožkám nehrozí, že by vyhynuli. Hej. To, čo hrozí niekomu, tak sú práve pestrice a ich prirodzení biologickí kontrolóri. Takže hmyzom, ochranou hmyzu sa určite potrebujeme zaoberať. A pekný príklad, pekný príbeh sa týka modráčika čiernoškvrného, ktorého sa podarilo úspešne zachrániť. Je to takýto krásny, obrovský modráček, ktorý je kriticky ohrozený v celej Európe, vrátane Slovenska. A vo Veľkej Británii sa odohral okolo tohoto modráčika veľmi zaujímavý a inšpiratívny príbeh. Totiž to, vďaka tomu, že je to veľký a pekný druh, bol vždy vysoko cenený zberateľmi motýlov. Ale okolo neho bola taká trošku záhada, že štandardne tí zberatelia si tie motýle dochovávajú. To znamená, že nechytajú si jedince priamo z lesa, alebo teda priamo z lúky, ale nájdu si nejakú huseničku, respektíve nechajú si vyklásť samičku a tie huseničky si dochovajú do dospelého jedinca. Hej, má to za následok to, že tie jedince sú to potom pekné, nie sú otrieskané a nemajú poškodené krídla a sú teda viacej akoby hodnotné. Lenže práve tohto motýla sa nejakým spôsobom nedarilo dochovať. Vedelo sa samozrejme to, že samičky tohto motýla kladú na kvetné púčiky materinej dúšky alebo oregana. Lenže po pár dňoch tá husenička prestala ten púčik žrať a umrela.
No, takže bolo nejaký čas veľmi náročné, bolo prakticky neznáme, že akým spôsobom tento motýlik žije. Respektíve informácie boli nedostatočné na to, aby sme to vedeli ohodnotiť. Situácia ale v Anglicku sa postupne zhoršovala, pôvodne bol rozšírený hlavne teda v tej južnej polovici Anglicka, až niekedy v 70. rokoch sa stalo, že existoval iba na poslednej jedinej lokalite, ktorá zo do okolností bol nejaký ovčí pasienok. Na ochranári teda v dobrom úmysle zatrhli pastu na tomto mieste, ale teda následne bohužiaľ motráčik aj na tejto lokalite vyhynul. Angličania sa ale nevzdali a rozhodli sa, že si toho motráčika vrátia späť na svoje územie, ale ešte predtým, ako tak urobili, tak si spravili teda veľmi dôsledný výskum ekológie tohto druhu a prišli na veľmi zaujímavé veci. Predovšetkým sa ukázalo, že po tom, čo tá huseníčka dokončí žer na tých kvetných púčikoch, tak sa spustí na zem a tam sa nechá odniesť potom do mravčieho hniezda. Samozrejme, to je ten najviac riskantný prvok v celom životnom cykle husenice je práve toto. Odniesť do mravčieho hniezda, kde, hej, toto sú mravčeky rodu Mirminka, sú to tzv. Červené mravce, lebo my im hovoríme tak ľudovo, že červené mravce, ktoré si tú huseničku odnesú do hniezda a tam sa o tú huseničku starajú. No a problém je v tom, že existuje iba jeden druh mravca, ktorý dokáže tú husenicu dochovať až do dospelosti. A to znamená, že pokiaľ tá husenica stretne zlý druh mravca, tak ju jednoducho zožerú a svoj cyklus tým skončí. Ešte treba povedať, že tá husenička taká není úplne pekná voči tým mravcom, teda nespráva sa k ním veľmi ohľadúplne, pretože ona sa, okrem toho, že ju krmia, tak ona sa vlastne živí larvičkami a kuklami tých mravcov. To znamená, že je vlastne mäsožravá. A to je vlastne ten dôvod, prečo sa nedarilo tú huseničku dochovať. Otázka je, že a prečo teda ten motýl vo Anglicku vyhynul? Týkalo sa to toho, že mravčeky, ktoré sú vhodným hostiteľským druhom pre husenice modráčika čiernoškorného, sú veľmi teplomilné. To znamená, že vyžadujú trávnik, ktorý je veľmi nízky, ktorý je potom aj teda veľmi teplý. V takomto trávniku sa tým mravčekom páči. A v prípade, teda takýto trávnik udržiava napríklad pastva tých oviec. V prípade, že tú pastu zakážeme, alebo sa pásť z akýchkoľvek dôvodov prestane, tak tráva bude trošku vyššia, alebo teda vegetácia bude trošičku vyššia a zmenia sa teplotné pomery, znamená, že bude tam trošku chladnejšie. A tieto červené mravce nahradia iné mravce, ktoré vyzerajú pre nás v zásade rovnako, ale tie husenice modráčika čiernoškvrného zožerujú namiesto toho, aby ich dochovali. Takže to viedlo k tomu, že modráčik čiernoškvrný nakoniec vyhynul. V súčasnosti modráčik čiernoškvrný v Anglicku sa má na tom celkom dobre. Jeho početnosť populačná je, dá sa povedať, že primeraná a vďaka tomu, že vieme, aké má nároky na život, tak sa dokážeme o neho dobre starať. To teda môžeme povedať aj vo všeobecnosti k ochrane motýlov a vo všeobecnosti k ochrane hmyzu, že pokiaľ chceme hmyz ochraňovať, musíme ho predovšetkým poznať a musíme vedieť, aké má nároky na životné prostredie. A teda by som chcel apelovať, alebo teda vyzvať tých, ktorí to náhodou zaujíma a majú radi prírodu, aby sa tie motýle napríklad, sú vynikajúca skupina pre začiatočníkov, pretože ich nie je príliš veľa a zároveň je relatívne ľahko identifikovateľná. Takže môžete začať úplne bez problémov niekde vo svojom bydlisku, pokiaľ bývate náhodou v meste, alebo tak určite to nie je zlé miesto, kde začať so skúmaním motýlov, pretože mesta zďaleka nie sú také chudobné na druhy, ako si väčšina ľudí myslí. Existuje taký mýtus, že príroda žije na dedinách a teda v tej voľnej krajine, zatiaľ čo mesto je také ako viac menej zdevastované územie, ale práve mnoho výskumov z miest, z rôznych veľkých metropol aj svetových ukazujú, že naopak spoločenstva hmyzu sú tam veľmi bohaté. Netýka sa to priamo motýlov, skôr pre včielky, kutávky a takéto drobnejšie veci, ale motýle sú v každom prípade aj v mestách prítomné a oplatí sa ich skúmať. A je to vynikajúce na také zoznámenie sa začiatočné s hmyzom. Takže toto je odo mňa približne všetko, čo som chcel povedať. A vám teda ďakujem za pozornosť. Opäť tlieskam a kričím
Bravo. Žijú tu s nami, vedľa nás, pri nás. Častokrát ich možno, že trošku odháňame, alebo sa zaháňame mucholapkou, potom ich z nenazdajky zašliapneme, alebo prejdeme bicyklom. Hmyz. Hmyz tvorí naozaj veľmi dôležitú súčasť v rozmanitosti nášho živého sveta. My si to častokrát možno ani neuvedomujeme tak, ako by sme mali. Mnoho druhov žije aj skrytých pred zrakom ľudí. My ani nevieme, akú dôležitú úlohu zohráva v našich životoch. Ale Marek Zemelbauer z Ústavu zoológie Slovenskej akadémie vied nám dnes ukázal aj povedal, čo všetko hmyz pre nás, pre ľudí robí a čo je ešte dôležitejšie, čo by sme mali, alebo že by sme vlastne hlavne niečo mali urobiť aj my preňho, aby sme zachovali rovnováhu v prírode. Marek, povedzte nám, ako dlho sa venujete téme hmyzu? No ja som s tým začal ešte ako vysokoškolák, to znamená, že hádam nejakých 10-15 rokov približne, tak 12 povedzme. A boli ste fascinovaní hmyzom už od detstva, ako to mávajú malé deti a možno skôr chlapci, ja to teda tak vnímam, že si zbierajú tých chrobačikov do pohárikov, tak do škatúľ. Priznám sa, teda musím sa priznať, že keď som bol taký menší, tak hej, zhruba taký na základnej škole, alebo tak som samozrejme motýle chytal, aj koníky a všelijaké také zviera, všelijaké nehumánne veci som popri tom kúpil. Ale už vám je odpustené, určite. Snažím sa to vynahradiť, samozrejme. Takže aj keď som bol menší, tak samozrejme chytal. Musím teda povedať, že viacej ma zaujímali nejaké žaby a hady a tak, jašterice, ktoré som tiež teda s veľkou chuťou naháňal a chytal. A teda motýle si pamätám, akože boli súčasťou môjho detstva. Hej, aj keď som žil v meste, hej, čo bolo veľmi dôležité. Do istej miery sa to týkalo toho, že v tom čase, v trave som teda vyrastal, tak v tom čase sa akoby menej dbalo na to kosenie a bolo tam veľa takých rôznych ruderálnych zakvitnutých, hej, že bodliaky, komonice a podobne, zakvitnutých ploch, teda bolo tam aj veľa motýlov. No, takže aj vďaka tomu som sa tomu mohol venovať. Takže tak. A máte teraz nejakého obľúbeného chrobáčika alebo nejaký konkrétny hmyz? No ja mám úplne najobľúbenejšie, mám v súčasnosti muchy, sa priznám. Ja som im teda venoval takú menšiu časť tej prezentácie a jednou z najkrajších skupín, ktorou sa venujem, ktorým sa teraz v súčasnosti venujem, tak sú pestrice. Sú to muchy, ktoré sa objavili aj v mojej prezentácii a sú zaujímavé práve tým, že napodobňujú rôzne iné skupiny hmyzu, predovšetkým čmeliaky, včely a dokonca osy. A sú veľmi presvedčivé. Sú dokonca až také presvedčivé, že až sám nie som schopný ich niekedy rozpoznať, kým si nesadnú. Predovšetkým treba vedieť, že nielen teda farebným vzorom, hej, že majú nejakú kresbu, kontrastnú, žlto-čiernu, podobne ako osa, ale treba aj spôsobom letu tú osu napríklad dokážu napodobňovať. Takže je prakticky isté, že aj vy všetci, ktorí sa teraz na to pozeráte, tak ste boli oklamaní obyčajnou muchou. A častokrát sa stretávame s názorom, že je veľmi dobré poznať život spoločenstiev, či už včiel alebo mravcov, pretože keď budeme sledovať ich, možno, že aj my môžeme zmeniť nejakým spôsobom ako ľudia naše správanie, že sú tam nejaké také tie odkazy aj smerom ku nám. A je nejaký hmyz, teda, ktorý je ešte tak veľmi inšpiratívny pre ľudí? No, priznám sa, že teraz ani neviem povedať, že ako by sa to dalo na to správne povedať. No určite sú veľmi inšpiratívne práve spoločenské živote druhy hmyzu, ktoré nám ukazujú, akoby predstavujú istú paralelu pre ľudskú spoločnosť. A hlavne mravce týmto, dá sa povedať, že do veľkej miery trpeli. A napríklad je veľmi zaujímavé, že spôsob, akým sme sa dívali na mravce, často podliehal tomu, v akej spoločnosti daný výskumník vyrastal. A je teda také príznačné, že ľudia, ktorí teda boli stotožnení napríklad so socialistickým spoločenským zriadením, boli zvyknutí tie mraveniska interpretovať ako, že sú to vlastne komunisti alebo socialisti v istom zmysle. Tak veľmi zaujímavé, že napríklad aj fašisti robili to isté. Že oni mravcov zase považovali za fašistov a tak ďalej a tak ďalej. Takže sú na jednej strane inšpiratívne, na druhej strane si treba byť vedomý toho, že vždy sa vlastne dívame na tú prírodu cez optiku nejakej spoločnosti, konkrétne tej našej. A to je tiež opäť veľmi zaujímavé. Samozrejme, ako boli mravce fašisti a komunisti, tak existujú aj pohľad na mravcov ako na kapitalistov. Aha. Z tohto hľadiska je otázka, že či vlastne, no skrátka, sú veľmi zaujímavé a poskytujú nám akoby isté zrkadlo, ktoré ale teda sme schopní vidieť až s nejakým časovým odstupom. Takže, takže takto je to s tými mravcami. A ešte by som hneď teda pridal, keď môžem, že čo sa týka vlastnosti mravc spoločenského hmyzu, tak je opäť menej známe, že spoločenské druhy hmyzu majú tendenciu akoby kradnúť a lúpiť.
Jeden, akože napríklad včelári veľmi dobre vedia, že existuje tzv. Rabovka. To znamená, že keď máte viacero včelstiev, jedno z nich je viacej oslabené, tak včeli z toho silnejšieho včelstva prídu a vykradnú im zásoby. Zoberú si, čo treba. Hej, samozrejme. Je také ako menej sympatické, že netreba úplne dôsledne aplikovať ľudské etické kritériá na ten živý svet. Ten je taký iný, akoby, ale je dobre to vedieť, samozrejme, že tie včielky nie sú len akože pekné, milé a hrajú sa navzájom, alebo teda, že spolupracujú. Spolupracujú vnútri úla, hej, voči iným úlom môžu byť aj také dosť agresívne. Vidieť, že vy ste naozaj zahryznutí v tejto téme a teda aj keď počas tej prednášky ste rozprávali, ja som videla, že to bolo naozaj veľmi také oduševnelé a že tým žijete, ale dokážete aj tak akože pomyselne, obrazne zavrieť dvere na Slovenskej akadémii vied, zavriete a teraz ako vypustíte. Čomu sa venujete? Akej téme výskumu? Ja, no, vo voľnom čase. Vo voľnom čase sa venujem viac menej stále tomu istému. Že? Čo mi to prerastá aj do teraz skromného. Takže sa to nedá. A nie, že nedá, ale tak je to také milé. Ja by som povedal, že tomu venujem veľmi rád a dá sa povedať, že prepájam do istej miery svoje poznatky, ktoré nahromadím z toho výskumu so svojím voľným časom. A väčšina sa týka toho, že sa venujeme manažmentu nejakých cenných území. Teda v Bielých Karpatoch sú nejaké lúky, ktoré ale už nikto neobhospodaruje, ale pritom sú biologicky hodnotné, pretože tam rastú rôzne orchideje a podobne. Takže účastnil som sa, stále sa účastním aktivít takýchto ochranárskych, kde sa staráme o nejaké prírodovedne hodnotné územia a samozrejme si popri tom aj všímam, čo tam lieta. Ja, tak to je akože naozaj klobúk dole. Ďakujeme veľmi pekne za túto vašu prácu. A teraz ešte, keby ste mali niečo odkázať našim divákom, lebo oni sa teda pozerajú a pozorne počúvajú, tak skúste na tú kameru červenú, ktorá svieti, odkázať niečo tým, ktorí by sa chceli vydať na podobnú cestu, na akej ste vy a venovať sa teda možno hmyzu. Čím by ste ich mohli motivovať alebo inšpirovať? No, motivoval by som ich určite tým, že je to veľmi zaujímavé. Život hmyzu je fascinujúci. A keď sa na to tak na prvý pohľad nezdá, pravda je, že je to tak. A že je to veľmi zaujímavé. A v súčasnosti, aby som povedal, veľmi aktuálna téma práve skrz vlastne úbytok hmyzu a treba aj tých voľne žijúcich včiel a opeľovačov vo všeobecnosti. Takže je to téma, ktorá je jednak praktická, jednak je to obohacujúce a zároveň je to užitočné aj pre tú prírodu v konečnom dôsledku. Takže ja by som povedal, že to má iba pozitívne stránky a že je to vec, ktorej sa oplatí určite venovať a ktorá je všeobecne prospešná, by som povedal. Ďakujeme veľmi pekne Marekovi Zemelbauerovi. Všetko dobre prajeme. Ďakujeme za návštevu v štúdiu a veríme, že sa vidíme niekedy ešte naživo. Dovidenia. Tak, dovidenia.